ideme to vybrať. Ako vieš mi to? Budeš vyberať práve ty. Ja som sa rozhodol, že na tento zákrok dám vyhlásiť nemocničnú tombolu. Tombola sa vyhlasuje o živého zajaca, nie o živého hauptmana. Lenže ja ti neverím, ty malý sadistický Klein. Ty si schopný mi pri operačnom zákroku vyviezť niečo nekalé. Aha. Čo napríklad? Čo napríklad? Napríklad, že mi omylom vyriežeš vajcia. Alebo napríklad, že mi zo srandy dáš urobiť vývod a potom povieš, hups, hauptman, idole, ako si som si poplietol predok so zadkom, čo? Ty mi prečo teraz dávaš návod, ako ti urobiť zle? Toto mi ani nenapadlo. Myslel som to s tebou dobre. Keď srandujem, zle je. Keď nesrandujem, zle je. Dobre, tak ťa vykastrujem. Haha, vykastrujem ťa. Počkaj, prestaň. Nie, teraz vážne. Asi naozaj nastala chvíľa, kedy by sme si mali prestať z toho robiť srandu. A kto si urobil? Kto s tým začal? Kto? Ja? Ty si s tým začal? Kto tu trepe o tom bole? Kto tu trepe o tom, že som hračkársky doktor, čo sa ide rýpať? Plastelín. Ja viem, no tak žartujem. Ale ja musím žartovať, pretože humor je jediný spôsob, ako sa s tým dokážem vyrovnať psychicky. No to, že mám tumor, chápeš?